Čaute všetci, znamenie raka, toto je váš výklad pre vás na február 2024. Teším sa na to, pretože aj ja som znamenie raka a vítam vás všetkých nových, ak pozeráte toto video. Vítam vás tu, do našej rodiny, ktorí sme veľmi takí blízki a máme sa radi. No a vítame vás. A vítam aj vás, ktorí sa stále vracate a ste verní. Ano, takže vítajte. Ešte si dám svoju kavičku. No a ja som zvedala, čo nám vyjde na február 2024. Je tu Valentín. Je Mare Archaniel Michael povedal. Ja som povedala, že ide Valentín a Archaniel Michael povedal. He, a čo to je? A ja teda, že tak to je Valentín, nevieš? Je sviatok zamilovaných a toto opa, vymysleli ste si. Že sme si ľudia vymysleli Valentínu, ktorým aj tak mám rada. Takže rád si a február. Druhá kapitola tohto roku 2024. Trpezlivosť a spomalenie. Ja mám pocit, že lebo je to ešte stále prvý mesiac z roku 2024. No ja mám pocit, že už prešlo asi až pol roka, čo už je 2024. Knight of Pentacle pre rakov. Prečo? Znamenie raka. Tušila som. Kráľovna pentaklov, stabilita, čo sa týka financií. Stále čakáme trpezlivosť. Čo ešte po februári 2024 a znamenie raka. 10 pentaklov chcelo ísť. Vrátilo sa mi naspäť. Poražené. Február 2024. A znamenie raka. Čo môžeme očakávať? No jasne. OK. Dobre. Od niečoho nemôžeme odísť. OK. Niečo pomaly sa liečíme. Pomaly. Hej? Pomaly opačne vyšlo. Je tu spomalené liečenie a myslíme si, že proste raci si myslíte, že už situácia sa nedá zmeniť. Že proste takto to je a nie je už žiadne riešenie. Áno. Láska. The lovers. Krásna. Táto karta sa mi páči veľmi. Ja som pre tú jednu kartu kúpila celý balíček kariet. Ach, jaj. Dobre. Máte niekoho, kto je na svete, ak ste slobodní sami, tak aj tak je tam niekto, kto k vám patrí. Tá vaša druhá polovička. Buď s ňou už žijete, alebo je niekde a čaká na vás a miluje vás. Je to váš dvojplameň. A je to aj vyber si. A veľmi, veľmi vo februári budete rád si veľmi do seba. Hľadanie svojho cieľa životného, hľadanie svojej duše a vašich schopností a ten rast duševný. Budete sa venovať všetkým týmto a otázky na to, kto som, odkiaľ pochádzam, prečo som tu a všetko to, áno. Budete sa tomuto venovať veľmi veľa, ale čaká vás aj stabilita, niečo pevné. Pretože The Emperor, on je taká postava aj oca, ale je to veľmi pevná postava, aj keď tu taký trón nemá, ale on sedí na nejakej planéte. Sedí na nejakej planéte. Aj keď on tu ten trón nemá, ale vo klasickom tarote má trón, ktorý je z ťažkého kameňa. Áno, že je to veľmi silný. A máme tu Four of Cups, ktorá je veľmi krásna karta, lebo je to pozitívne myslenie, ak je opačne. Že myslíte pozitívne. Takže to je super. To je super. Ideme ďalej. Ideme na klasický tarot. Aniel, Archaniel, duchovný sprievodcovi, Archaniel, Michael, Boh, vesmír, zdroj. Prosím vás pre znamenie raka. A pre znamenie raka a február 2024.
Zamieraka, február 2024. Prestanete bojovať, nebudete bojovať, áno, necháte to ísť, prerušíte všetko. A prichádza už vám tu aj stabilná stabilita vo financiách, v kariére a vo peniazoch celkovo. Skúšky, ponaučenia, všetky tieto lekcie, všetky prejdete. Tam už to nebude pre vás. Ale tu máte kráľa pentaklov. Dobrá správa vás čaká vo februári. Dobrá správa. Máme tu dvoch mužov. Jeden je kráľ pentaklov a druhý je kráľ palic. A ja vám opíšem obidvoch. Áno. Pretože kráľ pentaklov je zrelý muž. Je to muž, ktorý je zabezpečený. Môžeme ho volať sugar daddy. Áno, je to miliardár, milionár. Áno, má všetko, po čom túžite. Môže vám nakúpiť kabelky a neviem. Čo je to proste sugar daddy? Toto je niekto mladý. Sexy. Predstavte si, dajme tomu na mužov, keď ste ženy, lebo väčšinou ženy pozerajú. Je to sexy muž, svalnatý, vysoký, ano. Sexy muž, ktorý je líder. Dajme tomu, vlastní nejakú firmu, má pod sebou ľudí, je to líder. Takže takto, máte vy tu, buď naozaj máte to, že s niekým s takýmto, že je vo vašom živote a neviete si vybrať z týchto dvoch, alebo prestanete bojovať o týchto typov mužov. Alebo vy ženy. Lebo aj ženy môžu byť toto. Áno, že ponaučili ste sa. Ponaučili ste sa, že to nemá zmysel takýto muži, že proste vám nesedia, nie je to pre vás, hej, a proste ste sa rozhodli pre iné typy mužov. Áno, že proste obyčajný alebo taký, ktorý nie je až taký, hej. Tak, vy, ktorí toto nemáte s tým problém, znamená, že vás čaká dobrá správa v tom, že vezmete svoj život do vlastných rúk, budete lídrom svojho života. Alebo líder v nejakej firme, bude sa vám dariť, povýšia vás na niekoho, kto bude viesť ľudí, budete mať proste pozíciu, po ktorej túžite, možno snívate a budete finančne zabezpečení, stabilní. Celkovo. A to sa môže jednať aj o vás, ktorí máte aj dealing s týmto tu, ale aj vás sa to môže týkať, že vy budete povýšení, budete toto. Proste ukazuje tú stabilitu, ukazujú tú karty, že koniec boja a takýchto vecí. A proste jedine, čo dostanete, bude stabilita a dostanete aj takú pevnosť sami v sebe a istotu hlavne, hej, že dokážete v živote. Že dokážete veľmi veľké veci raci vo svojom živote. Čo ešte pre znamenie raka? Ja už vám musím začať dávať toto, že by som stihla. Takže, moji drahí, znamenie raka a február 2024, znamenie raka a február 2024 a máme tu aj kráľovnu palíc, tam sme mali kráľa palíc, takže je tam s tým sexy, je tam to spojenie. Takže ona sa tu usmieva, sa smeje a v ruke drží trojlistok. Štvorlistok alebo trojlistok, aj tak či tak je to znamenie prosperity a je to znamenie šťastia. Takže je šťastná, smeje sa. Je šťastná, je spokojná, je v pohode, je lídrom, je to kráľovná, áno, vie, čo má robiť v živote, vie, ako má pokračovať vo svojej ceste, hej, že ona proste nepotrebuje nič. Je to sexy, je krásna, je... Mám pocit, že muži, vy ste ten kráľ palíc a tá žena, to ste vy.
ak ženy pozeráte. Tam proste tá energia, že ste líder, je, vraci. Vy ste lídri. To líder znamená, že vediete ľudí, že ste schopní viesť. A ďalej tu máme 10 pohárov. Pozrite sa krásne. Ten strom ako by ich objímal a stará sa o nich. Je to harmonia, je to rodina, šťastná rodina, je to pokoj v rodine. A ďalej tu máme Ace of Pentacles, Ace of Pentacles a je to nový začiatok, jak východ slnka, vidíte? Tu je východ slnka. A je to nové príležitosti. Príležitosti na dobré správy, príležitosti na financie a v postupe v kariére. A ďalej tu máme ďalšiu a to je. To sú správy dobre pre financie a kariéru, takže ukazujete financie tu veľmi silno. Veľmi silno radci ukazuje aj tú lásku, aj to, ale financie hlavne ukazuje. Znamenie raka, ešte mi ukážte. Znamenie raka a február 2024, čo musím vedieť. Podajte Bohu ruku, čo ešte radci. Podajte Bohu ruku. Ty existuješ v mojom svete. Existuješ v mojom svete v takom znení alebo v takom tom, kto nikto iný nie. Ty si veľmi špeciálny pre mňa. To znamená, že niekto tam naozaj je, alebo Boh to hovorí. Môže byť, podajte Bohu ruku a Boh vám to hovorí, zdroj, že ste pre neho tak špeciálny ako nikto, hej, že proste vy ste tak špeciálny, že... A ďalej tu máme učenie, trieda. Učenie a ako naučenie sa a učenie niekoho iného. Lebo ste líder, hej. Verte na zázraky, na magiu. Ďalej tu máme šťastie, akceptujte šťastie a bohatstvo. Ďalej tu máte praktikujte trpezlivosť. Tu nám chýba trpezlivosť, no mne chýba trpezlivosť. A vízie. Dostanete víziu vo februári, tak ako aj blíženci, aj vy. Budete mať silnú víziu, ktorá vás posunie. A aj príde vám niekto na pomoc. S vašim požehnaním príde vám niekto pomôcť. Príde vám pomôcť. Radci. Znamenie raka. Znamenie raka. Znamenie raka. Mystické zviera pre znamenie rak. Čo to je? Kde mám telefon? Venujte pozornosť odvahe a zdravosti lemura. Komunikujte svojimi priateľmi a rodinou. Láskyplné spojenie s ostatnými otvárajú srdce a myseľ spirituálne. Vám tam vyšlo 10 pohárov. A 10 pohárov môžeme to brať takto. Že komunikácia s rodinou, s priateľmi, láskyplné spojenia. Takže pekne vám to vyšlo, vraci, tentokrát. Dúfam, že vám to dalo jasnosť nejako, že ste nejako toto vzali. Čo ďalej ešte? Naposledy pre rakov, znamenie raka a február 2024. Tie samé fialové karty vám vypadli. Je to na dosah.
Nevím, aký dosah, lebo toto nám vyšlo už veľakrát a nič. Príležitosti sú na dosah. Myslíte pozitívne. To je veľmi dôležité. Veľmi dôležité. Na pomocní ľudia. To je ten super for blessing. Tá podpora na požehnanie. Odpustíte a čaká vás veľká šťastná zmena raci. A to je it's upon you. Je to na dosah. Všetkým vyšlo o rok, od teraz o rok a vám vyšlo, je to na dosah. Takže také trošku, no. Uvidíme. Takže toto bol výkaz pre vás, raci. A nechajme to plávať a uvidíme, čo sa z tohto splní. Ja vám želám, aby sa vám všetko splnilo, čo chcete, aby bolo. No a uvidíme sa už čoskoro, takže ak ste noví, dajte odber, aby vám neušli ďalšie videá, pretože rakom sa budeme venovať ďalej. Takže majte sa pekne, pa!